No neviem, nedáme si prestávku. Musíme odstrihnúť, počkej, mamka zoberie nožnice. Počkaj, lebo bojím sa, že sa To máš posadíte za podústreli teraz. Prečo? Tak, lebo teraz tak Už veľké lietadielko, parádne. Aký taký? Iná značka? Nie. Wow. No, Denisko v takom lietal, no. Čo to mám? Natka. Čo to je? Čo to je? Čo to Ty, máš? tyž, to zľavová poukážka. Čo to je? Štádro. Čo to je? Ty, tyž, to. To ja idem preč. Čo to máš? Budem lietať. Hej. Možno. Už ma to hnúte, ťa vystrelia a už sa nevráti. Rezervácia. Daj na čo prečítať aj. Počkaj, čítaj. Ty máš tady dva balíky. Počkaj. Ja ich máš postaviť. Tam píše, že je to 6. mesiac a tu 8. mesiac. To sú dve veci? Počkej, to je. Tu je zľava 10 eur. A to je, keď si budeš si niečo iné objednať tej spoločnosti, tak iba 10 eur. Hej? A toto môžeš minúť do leta. Ešte tam toto čo už máš? To tiež bolo to do 8. mesiaca. Do 8. to je do augusta, toto je do 6. mesiaca. To v takom ti to prišlo? Ukáž? Áno, to je originál obal. Prišlo No to branie. pekne robia, ne? Počkej, no. No za takú cenu. Za jakú? Statko, nie, že sa ty pomýliš. Nie, nepomýlim sa, neboj sa. Nerobíš sa rád. To máš ako nové, ale že one? Budeš pilot, hej? A na čom bude mamka pilot? Nepíšu? Čo to je? Cessna? Na lietadle? No, Nie. Viete to? Ešte si vyberať budeš. Vrtulník ťa, to ti nedovolia. Vrtulník robí komplikované. Na vrtulníku sa vyberať.